Hejti, prepáčte, že som, že nemôžem už natáčať na môj prvý YouTube chat kanál, lebo niekto mi chytil a blokol účet. Neviem, kto to spravil. Prosím, neblokujte mi účty. Som strašne smutná, čo spravil niekto. Som plakala večere, noci, že nemôžem byť populárna pre vás. Bola som strašne smutná, tak som si vytvorila nový YouTube kanál, ale to mi vytvoril môj tato. Lebo ja som to nevedela, ja som mala celý YouTube bloknutý, mne sa nedalo ani kliknúť, keď som klikla na YouTube, tak mi tam vyskočilo, nemôžem si zapnúť YouTube, nič, vôbec. Keď sa to vám stalo, tak mi niečo napíšte do komentáru, či sa vám to stalo. Ja vás nenútim k tomu, ja už nechcem mať žiadne takéto konflikty. Prosím, nehejtujte ma. A keď ma nebudete hejtovať, dám Slovensko proti Česku. Čau.